Vo svete financií je dobrá rada vždy cenná. Vašim sprievodcom svetom financií je OVB Alfinanz Slovensko. Aj v Zlatých Moravciach na Továrenskej 7. Svet financií. Vyznať sa vo svete financií pre niektorých vôbec nie je jednoduché, preto je tu aj dnes naša finančná rubrika. Užitočné, zrozumiteľné, praktické rady a odporúčania s odborníkom na financie ponúka Darius Černák. Minulý týždeň sme si povedali, aký je rozdiel medzi kreditnou a debetnou kartou. Dnes sa s našim odborníkom na financie, pánom inžinierom Marianom Búlikom, pozrieme na hypotéky. Uvažujem nad hypotekárnym úverom a potreboval by som sa uistiť, že aj v prípade neočakávaných životných situácií, ako napríklad dlhodobá práceneschopnosť či strata zamestnania, budem aj naďalej schopný hypotéku splácať. Určite mi viete poradiť, ako by som sa mal proti prípadným rizikám zabezpečiť. V prvom rade musíme byť rozvážni ešte predtým, ako si hypotéku chceme vziať a mať plán, ako zabezpečiť jej splácanie. Ak totiž chceme byť schopní splácať hypotéku po celý čas jej trvania, je potrebné sa zabezpečiť nielen voči krátkodobým finančným výpadkom, ale najmä voči prípadnej úplnej strate príjmu. Voči výpadkom príjmu na zopár týždňov či mesiacov sa najjednoduchšie vieme zabezpečiť vlastnou finančnou rezervou. Odporúčame si udržať na úrovni 3, ideálne až 6 násobku mesačných výdavkov. Vtedy máme istotu, že ak napríklad stratíme zamestnanie a nové si budeme hľadať 4 mesiace, alebo budeme na penke 3 týždne, tak všetky svoje výdavky a záväzky budeme schopní zaplatiť. Strata zamestnania aj krátkodobá penka sa samozrejme dajú aj poistiť, ale ak máme dostatočné rezervy, tak takéto poistenie v podstate nepotrebujeme. V prípade dlhodobej alebo úplnej strate príjmu, či už následkom choroby, úrazu alebo smrti člena rodiny, by nám však nepostačovala ani finančná rezerva. Ako člena rodiny pritom máme na mysli nielen muža, ktorý je často živiteľom, ale aj ženu, napríklad v čase materskej dovolenky. Zabezpečenie voči takýmto rizikám nám vie poskytnúť životné poistenie. Poisťovňa prevezme čas zodpovednosti za náš zdravotný stav a v prípade, že nastane niektoré z poistených rizík, či už úraz alebo choroba, poisťovňa nám vyplatí tzv. Poistnú sumu. S ňou môžeme naložiť podľa uváženia a ak boli poistné sumy v zmluve nastavené v primeranej výške, pomôžu nám nielen splácať hypotéku, ale aj udržať si životný štandard. Teda, ak by som to chcel zhrnúť, ľuďom radíme dve základné veci. Aby si neustále budovali finančné rezervy a zároveň, aby boli primerane poistení. A to podľa ich príjmu, zostatku hypotéky, mesačných splátok a celkovej rodinnej situácie. A je úplne ideálne, ak na to budete myslieť vopred. Každý piatok vám budeme takto radiť v bežných financiách, čiže aj o týždeň. Vo svete financií je dobrá rada vždy cenná. Vašim sprievodcom svetom financií je OVB Alfinanz Slovensko. Aj v Piešťanoch na Kuzmányho 1.